aby ste si naladili nové farskej správy. Pozrite si náš repertoár udalostí. Birmovanci sa mali možnosť duchovne obnoviť počas 2 víkendov. Viac informácií sa už ale dozviete v príspevku. Tak ako po minulé roky, aj tento rok sme sa 7. novembra vybrali do susednej dedinky Oščanica, aby sme strávili nejaký čas spolu, ale hlavne, aby sme sa dozvedeli niečo viac o Ježišovi, či o sviatosti, ktorú čakatelia na birmovku o niekoľko mesiacov príjmu. Počas prednášok sme si mohli uvedomovať, ako nás Boh miluje. V nedeľu sme zakončili náš pobyt diskusiou o Duchu Svetom a jeho daroch. Súdiac z listov od účastníkov môžeme vyvodiť záver, že to bola jedna super mega úžasná akcia. Po prvej duchovnej obnove v Oščanici sme dali možnosť aj ostatným birmovancom a urobili pre nich dochádzkovú obnovu v našom pastoračnom centre. Nášmu pánovi kaplánovi Marekovi Muchovi, ktorý nás sprevádzal počas našej obnovy, prišli na pomoc i ďalší kňazi, monsignor Ondrej Sandranus a pán farár Janko Úskoba. Za ich obetu a čas im veľmi pekne ďakujeme a vyprosujeme im veľa Božích milostí. A na záver nám ostáva už len poďakovať nášmu nebeskému Otcovi za požehnaný čas a poprosiť, aby nás posilňoval v dobrých predsavzatiach, ktoré sme si dali. Nech nás žehná Pán, nech nás chráni od zlého a nech nás privedie do života večného. Amen. Novembra sa v našom pastoračnom centre konala katarínska zábava so všetkým, čo k tomu patrí. Naša režisérka Anička tam prepašovala aj kameru. Aj tento rok sme v našom centre usporiadali katarínsku zábavu pre všetkých animátorov, pomocníkov, manželov, kostolníkov, ale aj spevákov a iných priateľov centra. Konala sa v sobotu 22. novembra, kedy síce nemala meniny Katarína, ale zábavu nám to nepokazilo. Na začiatku nás privítal náš pán dekan s pánom kaplánom a dobrú chuť k večeri nám zaželal aj pán dekan Pavol Mazúch. Mladí z farnosti si pripravili naozaj bohatý zábavný program. Dokonca sme mohli vidieť aj skvelé vystúpenie Aquabel v podaní našich ministrantov. Zbor Bohom zvolaný nám opäť predviedol svoj spevacký talent a vyslúžil si obrovský potlesk. Samozrejme, nesmelo chýbať tancovanie na ľudovú, ale aj modernú hudbu. Ďakujeme organizátorom a všetkým tým, ktorí sa postarali o dobrú náladu a veselú atmosféru. Ani tento rok nesmelo na Slovensku chýbať evangelizačné turné projektu Godzone. Jedna z jeho zastávok bola aj v našej žilinskej diecéze. My sme si pre vás pripravili aj malé prekvapenie, ktoré si môžete pozrieť v nasledujúcej reportáži. Ahojte, nachádzame sa v Považskej Bystrici, kde sa aj tento rok konal Godzone Tour. Jeho hlavná téma bola Nezastaviteľný a tu vedľa seba už vítam Mila Slováka. Ahoj. Čauko. Chcel by som sa ťa spýtať, popíš nám trochu viac túto tému. Tak skrátke, téma Nezastaviteľný hovorí o tom, že keďže Boh je nezastaviteľný v láske k nám a žije v nás, a my máme byť nezastaviteľní a nemá byť žiadna hora, žiadny strach, žiadna bolesť alebo smútok, ktorá by mala nejakým spôsobom ohroziť našu vieru, pretože náš Boh je väčší ako čokoľvek, čo je proti nám. Takisto bolo veľa ročníkov, Tour Godzone. Ja som tu bol aj minulý rok a oproti minulému roku to teda bolo strašne veľká masa ľudí, celá hala. Čo na to hovoríš, plní sa generácia, ktorej ide o Božie kráľovstvo? Tak jedna stránka veci je tá, že je super vidieť tisíce ľudí v halách počas Godzone Tour, ale to najdôležitejšie a kľúčové je možno na jednej strane to, čo sa deje doma, keď sa tí ľudia vrátia, a to úplne najviac budeme vidieť možno nejakých 20 rokov. A to bude otázka, kde táto generácia príde, kde preberie zodpovednosť a ako sa to nejakým spôsobom odzrkadlí v tomto národe. OK, ľuďom to prináša bohatú prítomnosť. Čo to prináša tebe? Tak mne to prináša hlavne splnený sen a to, že Pán Boh ma do toho povolal a žijem vlastne to, čo som celý život snímal. A veľkú radosť z toho, keď vidím, ako ľudia môžu prísť domov k Bohu. A čítam mnohé príbehy o tom, ako Boh zachránil ich život a zmenil ich život. A toto je pre mňa to najviac, keď môžem vidieť ten najväčší zázrak zo všetkých, že niekto dokáže zmeniť svoj život a obrátiť sa a ísť úplne opačným smerom naspäť k Bohu. A môžeme čakať aj z Godzone Tour na budúci rok alebo aj na budúce roky?
Tak toto je veľmi taká otázka asi smerom hore, pretože my vždycky tak pýtame sa Boha, že nechceme, aby Gazon Tour bola iba nejaká tradícia alebo iba nejaká akcia kvôli akcii, ale naozaj hľadáme to, čo Pán Boh chce. Čiže ak Boh bude chcieť budúci rok robiť Gazon Tour, tak ju budeme robiť aj my. Dobre, modlíme sa za teba, aby ťa Boh požehnával. Ďakujeme ti za rozhovor. Ahoj, lúčim sa s tebou. Čauko. Už neodmysliteľne patrí aj výroba venčekov. Pozrite sa, ako vyzerali tie, ktoré vyrobili deti z nášho centra. Prinášame vám aj rozhovor s novým kaplánom Marekom Muchom. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Ja by som sa vás chcela spýtať pár otázok a ako prvú otázku by som sa vás spýtala, aké boli vaše pôvodné pôsobiska? Tak najprv som bol po vysviacke kaplanov v Bytči 2 roky, potom som bol 2 roky na štúdiách v Ríme a potom 3 mesiace na Solinkách. A teraz som tu, v Kysuckom Novom Meste a som spokojný. Tak, ako by ste sa charakterizovali 5 slovami? 5 slovami, tak, som veriaci, mám rád ľudí, mám rád hudbu, celkom mám rád aj humor a ešte, no... To nechám na vás, aby ste to objavili vy. Tak veľmi zaujímavá charakteristika. Chcela by som sa vás ešte opýtať poslednú otázku. Aké sú vaše vízie s našou farnosťou do budúcna? Povedali ste, že je to pár otázok. Ale dobre. Moje vízie sa podriaďujú vízii pána farára, pána dekana. Tým pádom ja budem sa snažiť byť teda človekom, ktorý bude spolupracovať s pánom dekanom a to je najdôležitejšie. Tak ďakujem vám za rozhovor a týmto pozdravujeme nášho pána farára. S Pánom Bohom. A tešíme sa na jeho odpoveď, aké má vízie v našej farnosti. Tento mesiac sa u nás stretli aj kňazi z celého dekanátu. Koná sa totižto kňazská rekolekcia. V našej farnosti svätého Jakuba v Kysuckom Novom Meste sa stretli kňazi z celého kysuckého dekanátu. Dôvodom bola kňažská duchovná obnova, ktorá sa v cirkevných kruhoch nazýva slovom rekolekcia. Počas rekolekcie mali naši duchovní otcovia možnosť načerpať nové sily a povzbudiť sa v ich náročnej pastierskej službe. Po spoločnej svätej omši, kde zaspieval aj náš zbor Bohom zvolaný pár krásnych pesničiek, pokračovalo kňažské stretnutie v priestoroch pastoračného centra. Prosíme všetkých farníkov o modlitby za našich kňazov. Zuzka, a o čom bude ďalšia reportáž? Jakub, ja myslím, že všetky témy sme už vyčerpali. No tak v tom prípade nám zostáva už iba jedno. Popriať vám požehnané vianočné sviatky, prežité v láske a zdraví v kruhu svojich najbližších. Lúčime sa s vami, ďakujeme vám za vašu priazeň a vidíme sa spolu opäť už v novom roku. Pre Farské správy Jakub a Zuzka. Dovidenia!